Beka, minule som mal s kolegyňou už jedno Mitsubishi, bol to Colt a veľmi sa jej páčil, tak tentokrát som si zase pre teba nachystal niečo, čo by mohlo byť, akože verím tomu, že auto, ktoré sa ti bude páčiť. Ale vieš, že som náročná. Viem, že si náročná a viem, že sa ti páčia crossovery a máme tu zrovna jeden taký, aj to Mitsubishi ASX. Je to teraz novinka, facelift pre rok 2025. Vlastne teraz úplne čerstvo vyšiel von aj cenník toho auta. A cena je? Cena je od 19 990 eur, čiže sa to zmestí pod 20. A tu už ho aj máme. Čiže toto kúpim po 20 000 eur. Áno, áno. Toto konkrétne má na sebe množstvo príplatkov, čiže je akože o poznanie drahšie. Ale na druhú stranu Mitsubishi má teraz bonus vo výške okolo 2500 eur vlastne na toto auto, pri tom, že ho vlastne uvádzajú na trh. Je pekné, dizajnovo sa mi páči, kolesa sú tiež také zaujímavé. A povedzme si možno, že ako je to s veľkosťou, čo má čo v sebe ukrýva. Vieš čo, 4,2 metra je tá dĺžka, čo je taký, ako by som povedal, že štandard na tento segment. A čo je celkom akože dôležité je, že máme tu 170 mm svetlú výšku. To znamená, že vlastne s tým autom sa vieš reálne ako keby aj pozrieť mimo asfaltu bez problémov. Ale to, na čo ty mieríš, je vnútorný priestor a kufor, to mi je jasné. A má to takú vychytávku, ktorú si môžeme ukázať ako prvú, vnútri, vzadu. Predstav si, že zadná lavica je posuvná. A to znamená, že všetky tri sedadlá, vlastne ak tam sedíš, si vieš posunúť dopredu alebo dozadu podľa toho, koľko priestoru potrebuješ. Či chceš viac v kufri, alebo chceš viac ako keby pre pasažierov. Tak poďme to hneď vyskúšať. Poď si to vyskúšať. Filip, tak som zvedavá, aký to bude rozdiel. Toto máme maximum, áno? Áno, toto je maximum a tu by som akože zdôraznil najmä moje nohy. Ako vidíš, akože ja mám 183 cm, predné sedlo mám nastavené na seba komfortne a ešte stále tu mám veľmi pekné miesto, aj na chodidlá, čo je dôležité, čo nebýva vždycky úplne. No a teraz vlastne, že keď si to predstavíme, že ideme niečo prevážať, hej, tak sa vieme takto normálne posunúť dopredu. Jasné, že teraz tu už ja nebudem sedieť, hej. Ale teda, ja som stále v pohode. Ty si stále v pohode a dieťa by bolo pravdepodobne tiež v pohode. Inak ja mám rád toto riešenie, čo je väčšinou z väčších aut, z väčšieho segmentu, aj kvôli tomu, že vlastne máš dieťa bližšie pri sebe, keď ho vezieš vzadu. Vieš, že ty keď si ako proste vodič vpredu, tak sa otočíš a máš dieťa na dosah. Tak skúsme ešte raz ten rozdiel. Skús kľudne ty. A je to aj pomerne jednoduché, že nie je to nič náročné, úplne klasika. Úplne pekne to ide a môžeme si zase ukázať aj v kufri, aký to robí ten rozdiel, lebo tam potom uvidíš vlastne, že aké zázraky to robí tam. Dobre, poďme na to. Klasické otváranie kufra? Áno, v tomto prípade klasika, tam dole. No a jedna dôležitá vecička už v dnešnej zimnej dobe. Toto je jedna z najlepších vecí inak, akože to tu dáva Mitsubishi pre novinárske auta. Nehovorím teraz, že to nájdeš v každom, hej, aby to niekto nečakal, aby som ich do niečoho nenatiahol, ale super, že to tu dávajú. No a pozri, ďalšia vec, ktorú tu dávajú, čo som spomínal, že je tu kopec výbavy, tak máš takúto gumovú vaničku, čo je proste... To je dobré, aj keď niečo prenášaš, napríklad aj kočiar, alebo čokoľvek si nedoškriabeš. Presne, vieš, je to mokré, je to špinavé, toto chytíš, vyberieš, očistíš, dáš preč a ideme demontovať ďalej. Máme tu totiž to dvojité dno, lebo teraz ten kufor je v takom nastavení, že keď chodím bežne cez týždeň na nákup, tak proste nepotrebujem to mať obrovské, veľké, toto mi stačí. Ale keď idem na víkend niekam, tak potrebujem mať ten objem väčší. No a tu už je tá hĺbka zodpovedajúce tomu vlastne, že to má až 484 litrov. No a to ti ukážem, že kedy to má 484 litrov. Dám toto preč, aby bolo lepšie vidieť ten efekt posunutých sedadiel. Takto sa mi to už začína pozdávať, tá veľkosť. No a vlastne, ak potrebujem ozaj, že transport, tak toto už je kufor normálne, že takmer rodinného kombi. Ako, keď zoberie človek do úvahy aj tú výšku, tak to je solidné fakt. A otázka, toto vieme dať ešte dolu, alebo von? Či to už je v podstate... Vieš čo, toto vždycky sa dá ešte vyklopiť a pod tým je v tomto prípade sada na opravu pneumatík, hej, ale je tam priestor vlastne aj na rezervné koleso ešte, čiže kopec miesta v tomto prípade. Hej, no takto sa mi to už pozdáva, ten kufor. Hej, a s tým samozrejme, že všetky sedačky idú pekne, krásne takto dopredu. A dajú sa aj úplne sklopiť, že sú kvázi v jednej rovine? Áno, len to ešte potrebujem ako keby prísť trošku sem. Najskôr si posunúť tú lavicu
potom si ich sklopiť a potom ju zasa zasunúť. Bojujem s hlavou opierkou, pre tých, čo nevidia. No a potom si ich zasa dám dopredu tak, ako potrebujem. No s tým, že vlastne vieš, teraz ti vzniká problém, že je tu veľký ako keby rozdiel vo výške. No lenže vtedy si vlastne zase pomôžeme týmto dvojitým dnom. Takto si ho tam pekne hodíme a vieme tu ľahko prenášať ako keby dlhé, veľké predmety. Hej. Povedzme, keď sťahuješ práčku alebo kupuješ telku alebo čokoľvek. Alebo možno pre nejakého nižšieho človeka aj na festival, že by sa tam vyspal. Áno. A to by bol asi dosť dolámaný a zase to by mu bolo na festivale asi jedno, takže hej. Hneď ako som si sadla do auta, tak som si všimla jednu takú zaujímavosť, že sú tu Google mapy. To je nejaká spolupráca? Hej, veľmi dobre si všimla, je to Android Automotive, ten systém vlastne, na ktorom to celé funguje. A toto sú Google mapy a samozrejme, pochopiteľne ich najväčšou výhodou je to, že sú live. Proste, že oni rátajú s nejakými dopravnými obmedzeniami, rátajú v prípade s nehodami a keď sa dáme navigovať, trebárs do námestova v tomto prípade, odbočte doleva, tak máme potom aj hlasovú otočte asistenciu. sa. A s tým, že čo je skvelá vec, čo ako naozaj veľa aut nemá, je, že keď ti to takto tuto prekliknem, tak za chvíľočku Tak to bude mať aj tu. To budeš mať pekne aj tu. A tým pádom si vieš tento displej proste používať trebárs na médiá a tak a máš to pekne vo svojom výhľade vlastne navigáciu. Kam To je ideš. veľmi dobré. Hej, to je brutál vymakané. A ďalšia zaujímavá vec na tomto aute je parkovací asistent, tak ten by sme si mohli tiež ukázať. Poďme si vyskúšať jednu z technológií, parkovací asistent, takže zaradíme Dčko a budeme chcieť zaparkovať tam za hento auto, tak poď prosím ťa dopredu a uvidíme, ako to spraví. Dáme mu, že chceme pozdĺžne zaparkovať a on teraz vlastne vyhľadáva parkovacie miesta. Počkáme, že či identifikuje, toto identifikoval, takže dáme stop, zaradíš spiatočku. A on vlastne začne teraz sám pozdĺžne parkovať. Musíme ho samozrejme my kontrolovať. Ono niekedy tie asistenty majú tendenciu ísť relatívne blízko ku druhým autám. Ale na druhú stranu potom vedia zaparkovať aj v relatívne malom priestore. Takže teraz pekne už prichádzame, on to začne vyrovnávať. On by ťa, predpokladám, že potom ťa možno vyzve, ešte aby si to potiahla trošku dopredu a možno aj nie. Áno, zastavte. A dopredu. Ty ho nechaj stále, on si to dorovná. A výborne. Parkovací manéver úspešne dokončený. Výborne, tak to zvládol. Hej, takže celkom slušné. Takéto pozdĺžné parkovanie je v podstate najťažšie pre ľudí, takže mimochodom, ešte keď sme pri týchto technológiách, tak by som ti povedal, že aby si mala prehľad, máš tu adaptívny tempomat, máš tu sledovanie mŕtvého uhla vlastne, čo ti zabliká svetielko v spätných zrkadlách a máš tu aj takú super vec, že keď vlastne vycúvavaš z parkovacieho miesta, tak auto sleduje tvoje okolie a upozorní ťa, keď niekto ide, vlastne čo nemusíš vidieť. Rovnako napríklad, keď by si teraz vystupovala a prichádzalo by auto, tak by si dostala upozornenie, že pozor, niečo prichádza zozadu. Čiže... Mňa ešte zaujímalo, že keď sme parkovali takto pozdĺžne, či to zvládne aj normálne klasicky zaparkovať? Zvládne, lenže tam akože toto bola, by som povedal, pre ňoho ľahšia situácia než kolmo, pretože pri tom kolmom parkovaní je to vždy také, že pre ľudí je ľahšie, by som povedal, kolmo a pre tých asistentov je ľahšie pozdĺžne zaparkovať takýmto spôsobom. Ale akože zvládnuť by to mal, je to tam aj v ponuke, takže mal by to zvládnuť aj kolmo. A dokonca aj vyparkovať. Tak sme si zajazdili, vyskúšali sme si nejaké technológie, čo hovoríš? Pekný dizajn, fajn asistent parkovací a aj dobrá jazda, takže za mňa dobrý dojem. Ešte sme zabudli povedať mimochodom, že to auto je mild hybrid. Na tom spektre rôznej elektrifikácie, čo tu máme, či už elektromobily alebo hybridy, toto je ako keby ten úplne základný stupeň, že to autičko má malý elektromotor, ktorý mu pomáha, tzv. Integrovaný štarter generátor, aby som bol presný. A ten vďaka nemu napríklad zbiera energiu pri brzdení, ktorú vie potom zasa použiť pri akcelerácii. Ale nejazdí na elektriku tak, ako iné hybridy, ktoré sme tu mali napríklad v minulosti.
ale jazdí veľmi pekne, musím povedať. Spotreba je tam okolo nejakých 6 litrov, čiže fajn, samočinná prevodovka, to si všimla. Za mňa je to taký fajn balík a napriek tomu, že má iba 4,2 metra, tak ten vnútorný priestor ako za mňa je veľmi solidný a pre mňa to je dôležité. A auto skôr do mesta alebo mimo mesta? Práve, že taký fajn kompromis aj medzi tým, lebo ten dizajn je taký, že v meste nezanikne, vyzerá fakt pekne. A zasa, ako som hovoril, tá svetlá výška a tá praktickosť to predurčuje podľa mňa aj na použitie, ako keby mimo mesta, možno na vidieku alebo na nejakej chate, povedzme. Takže ako spomínaš, že ideálna kombinácia aj do mesta, aj mimo mesta, tak to je vhodné auto pre mňa. A koľko by si mu dala tentokrát? Vieš čo, ja by som mu možno nedala úplne plnú desinku, ale tých 8 z 10. Dobre, OK, to sa zhodneme. To je také celkom, že fajn hodnotenie. Tak super, budem sa tešiť zase na budúce, Beka.